Braňo! Braňo! Dobre, keď mama zomrela a otec ochorel, tak tá jeho, neviem, odkázanosť na mňa mi mala dávať istú satisfakciu. Celý život ma odmietal, dával mi najavo, že ma nechce. A teraz je na mne závislý, chápeš? A mne to nejakým dosť zvráteným spôsobom robí radosť. To dáva zmysel. Ale nie, že to dáva zmysel, ja už nevládzem. Chápeš? To kto ho má v kuse naháňať po meste s holou ričou vonku? To je... Ideme piť. Viete vy, východňarky, vôbec niečo iné? Vieme. Chceš vidieť? Nie. Braňo. Dobre, môžeme ísť na drink, ale len na drink. Nemám tu uzlin? Kde? Tu. Nič tam nemáš. Čo robíš? Chcela som ťa rozveseliť. Veď som ti hovoril, že o to nestojím. Braňo, prosím. Vypadni. Braňo.